Ahojte, v mojom blogposte sa venujem prerábkam webu. Snažím sa zodpovedať otázku, kedy sa vám web oplatí redizajnovať celý nanovo a kedy sa oplatí robiť postupné zmeny. Keďže máme rok 2017 a predpokladáme, že váš web je v celkom použiteľnom stave, odporúčame vám meniť ho evolučne a robiť zmeny na základe výstupov dát z webovej analytiky. Moje meno je Daniel Duríš a som hlavným konzultantom Pizza SEO.